Ostaneme určitým spôsobom v takom tóne toho, ktorý Svätý Duch dal cez to shromaždenie s Vasiliom Vitiukom a začal celú službu tým, že sme boli zrodení k víťazstvu. Amen. Ako povedal, pekne povedal, že pozri sa, aj človek, keď má svojich synov, svoje céry, keď porodí deti, tak na to ich porodia, na to ich vychováva, nie na to, aby boli lúzri, nie na to, aby boli na ničhodníci, ale aby z nich vyrástli hodnotní ľudia, užitoční ľudia, šťastní ľudia, aby sa mali dobre v živote, aby nielen boli požehnaní, ale boli požehnaním pre druhých. Každý rodič túži a všetko urobí preto, aby jeho deti išli životom víťazne a pri požehnaní. Amen. A o čo skôr náš nebeský Otec, hej, to zase bol odkaz minulého týždňa, o čo skôr náš nebeský Otec, ktorý je skutočne dobrý, pozri sa, keď ty, hoci si dobrý otec, ale nebeský Otec je ešte lepší, aleluja. A ty si len preto dobrý, len preto poznáš lásku, lebo si spoznal jeho lásku. A on o to skôr chce, aby jeho deti, teda ty a ja, sme boli víťazmi. A písmo hovorí, že my sme ľudia, ktorí sú povolaní byť vždy hore a nikdy nedole. Amen. Sme povolaní víťaziť. Písmo hovorí, poznáte tie písma, ináč je potrebné sa tie písma naučiť. Hej. Prednedávnom som hovoril takú vec, že ak si pamätáte druhý list Petrov, 1, 3 a 4 hovorí, že sme sa stali účastníkmi Božej prirodzenosti, viery, víťazstva, milosti práve skrze tie veľké zasľúbenia, ktoré nám boli dané. Ale mnoho ľudí nepozná konkrétne zasľúbenia. Ľudia vedia, áno, áno, Boh ma v Ježišovi uzdravil, dal mi víťazstvo, ale pozri, keď príde diabol, keď príde situácia, keď príde problém, ty musíš vedieť, čo povedať. No, počul som, viem, že mi to patrí, viem. Potrebuješ povedať čo? Slovo. Diabol odišiel nie preto, že sa stretol s Ježišom na púšti automaticky. Ešte Ježiša si dovolil pokúšať. Hej. To znamená, že aj v našom živote budú turbulencie, budú rôzne okolnosti, ale ty potrebuješ vedieť, čo je napísané. Hej. Aby si to vedel diablovi chrstnúť do tváre, aby si svoju dušu vedel tým povzbudiť, svoju vieru. Tak napríklad potrebuješ mať verše o uzdravení, o spravodlivosti v Kristovi, o prosperite, o víťazstve nad riechom. Potrebuješ mať v tulci toľko šípov v zásobníku, toľko nábojov, hej, na každú situáciu, kde sú verše o víťazstve. Hej, 2. Korintianom 2.14 napríklad, kde hovorí, že v Kristovi môžeme a máme triumfálne víťaziť vždy a na každom mieste, zjavujúc vôňu jeho známosti. Není to úžasné zasľúbenie? Povedz vždy. Čo znamená vždy? Vždy. Na každom mieste znamená na každom mieste. Môžeme nevyťaziť, triumfálne vyťaziť. Víťaz osláviť, hovoria niektoré preklady. Ďalší verš, Rímanom 8, 38 alebo 39 alebo 37, niekde tam, hovorí, že v tom všetkom, a tam sú vymenované rôzne súženia, trápenia, bolestivé situácie, cez ktoré človek prechádza, ale hovorí v tom všetkom. Povedz v tom všetkom. To znamená, že budú boje, budú problémy, hej, budú rôzne súženia, ale v tom všetkom môžeme slávne víťaziť skrze toho, ktorý je našim prísnym sudcom. Nie? Skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Vidíš, zasa je to o tom, že poznáš jeho lásku, poznáš jeho vernosť. Takže toto sú úžasné zasľúbenia. Takže keď je ťažká situácia v tvojom živote, vieš sa postaviť na slovo a vieš na tú situáciu povedať. Vždy a na každom mieste. To znamená aj tu a teraz. Novozmluvný čas, Boží čas pre teba je tu a teraz. Amen. Môžeš povedať, tu a teraz budem víťaziť. Keď si v tej situácii. Tu a teraz je ľahko povedať tu a teraz, ale v tej situácii musíš povedať tu a teraz budem víťaziť. Amen. Skrze toto všetko, v tomto všetkom môžem a budem slávne víťaziť. Amen. Potrebuješ tomu uveriť, lebo stane sa ti podľa tvojej viery. Amen. A potrebuješ sa naplniť tým slovom a prvé, čo ti v tej situácii napadne,
alebo Svätý Duch ti pripomenie, ale čo ti pripomenie, keď to nemáš v tvojom tulci, keď to nemáš, keď ten zásobník slova nemáš. Duch Svätý ti môže len to pripomenúť, čo už Ježiš hovoril do tvojho života. To slovo, ktoré si sa už naučil na spameť. Je niekoľko veršov z každej oblasti života, ktoré je potrebné vedieť na spameť. Hej? O víťazstve, o rozmnožení, o prosperite, o spravodlivosti v Kristovi, mnoho, mnoho veršov. Hej? O cirkevnom raste, mnoho veršov. O Božej láske, o viere, o uzdravení, o autorite veriaceho. Hej. Zdraví normálni veriaci, na každú z tých tém, ktorú som povedal, mohol by si 7 až 10 veršov, mal by si vedieť na spameť, najlepšie aj so súradnicami, hej. Ale hlavne ich vedieť na spameť a ešte najlepšie, že rozjímaš nad nimi, vždy nad tými istými a tvoje srdce je vždy dotknuté. To sú tvoje obľúbené rémy, silné slova, ktoré máš, to sú tie šípy v tvojom tulci, ktoré môžeš použiť, vystreliť na nepriateľa, to sú tie slova, ktoré môžeš povedať, je napísané, keď príde diabol, hej? Slova o víťazstve. A jedno obľúbené slovo, ktorým chcem otvoriť dnešný odkaz, dnešné posolstvo, je slovo, ktoré nám napísané v Rímanom 8. kapitole, 28 alebo 29, 28 dajme tomu, je napísané slovo, že milujúcim Boha všetky veci, všetky okolnosti, všetko, cez čo prechádzaš, všetko ti spolupôsobí k dobrému. Amen. To je úžasné zasľúbenie. To je úžasné zasľúbenie, čiže v akejkoľvek situácii sa ocitneš, čokoľvek príde na teba, je dôležité vtedy sa postaviť na to všetko, v tom všetkom, dvihnúť svoj prst a prehlásiť vo viere, smelo, zo srdca, vo viere povedať, milujúcim Boha, teda aj mne, lebo ja milujem Pána, to neznamená, že prehlasuješ, že si dokonalý. Hej. Miluješ Pána, alebo on prvý miloval teba. Miluješ ho, lebo jeho láska ťa zasiahla. Proste miluješ Pána. Neznamená, že si dokonalý, ale miluješ Pána. Hej. Milujúcim Boha všetky veci, povieš. Ja milujem Pána a mne všetky veci, to znamená aj táto vec, aj táto situácia, aj toto, čo sa teraz deje, všetko sa obráti tak, aby mi spolupôsobilo k dobrému. Amen. A ako sa to deje, ako to prebieha, o tom si povieme niekoľko vecí, niekoľko povzbudení. Verím, že toto povzbudí ľudí, ktorí prechádzajú práve teraz cez ťažké okolnosti, ale taktiež do budúcnosti. Pozri sa, a teraz môže sa dotýkať tvojich osobných záležitostí, zdravia, financií, medziľudských vzťahov, služby, cirkvi, biznisu, čokoľvek môže sa udiať, tak v tom všetko môžeš slavne vyťaziť a budem hovoriť a verím, že je to povzbudivá vec, ktorú mi Boh pred určitým časom ukázal a je to zaujímavý princíp a keď tento princíp človeku je odhalený, naozaj vie mať nádej, vie sa posilniť jeho viera a naozaj vie vyťaziť v tom všetkom. Hej? Toto robíme kvôli propagačnému videu. Je dobré sa nezamerať na to, ale tu na slovo, hej, na mňa. Toto musí byť a toto, na toto sa zameraj. Takže, prvá vec, poviem, veľmi rýchlo preletíme niekoľko príbehov z písma, niekoľko situácií, ale na všetkých chcem ukázať jeden princíp. Preto prebehnem viacero príbehov a situácií, aby si videl, že je to princíp, že je to zákon duchovný, že to nie je, že teraz, vieš, kázanie vyrobené z jedného slova v Biblii, hej? Toto je princíp, hej? A ten princíp by som nazval tak, že spôsob, akým nepriateľ pritiahne do tvojho života, to je spôsob, akým bude porazený. Inými slovami, meč, ktorým bojuje proti tebe, tak tým mečom zahynie. A keď toto hovorím, nedá mi poukázať hneď na prvý príklad proste zo života Dávida. Je to jeden z obľúbených príbehov o víťazstve. Keď chceš získať
pomazanie k víťazstvu. Keď potrebuješ si v ťažkej situácii, potrebuješ premôcť obra alebo obrov, tak je to príbeh Dávida v 16. 17. kapitole 18. 1. Samuelovej. A nejdem do toho príbehu, to by bolo na úplne iné kazanie, ale len chcem povedať jednu vec. Keď už sa Dávid rozhodol čeliť tej situácii, čeliť Goliášovi, hej, situácia jaká? Celý ľud izraelský sa triasol, sa bál, lebo sa sústreďovali na Goliáša. Sústreďovali sa na tie preklínania, na tie negatívne reči, sústreďovali sa na tú situáciu a písmo hovorí, že keď videli Goliáša, keď videli jeho veľkosť, keď počúvali 40 dní a 40 nocí jeho kázania, jeho preklínania, jeho zlorečenia, tak úplne sa nasytili tými kliatbami, tým negativizmom, pozerali na Goliáša, pozerali na obra, pozerali na tú situáciu a čo? Začali sa báť. Začali sa strachovať, boli paralizovaní. Strach človeka paralizuje. Preto nepodávaj sa strachu. Hej? Ale čo urobil Dávid? Vieme, že Dávid nevošiel do nejakej také neistej pozície, ale vybehol oproti nemu a keď on ho preklínal jeho bohmi, Goliáš, tak on mu smelo odpovedal a jednu z vecí, ktorú mu povedal, bola, že keď on sa vyhrážal Dávidovi, hovorí, že nie, nie, nie. On hovorí, že zotnem tvoju hlavu a dám vtákom nebeským. A Dávid hovorí, nie, ja zotnem tvoju hlavu a dám ju. A teraz ešte je zaujímavé, že Dávid nemal žiaden meč vtedy v ruke. Ale toto povedal. A čo chcem povedať, že ten meč, ktorý Goliáš vytiahol na Dávida, to bol meč, ktorým bola sťatá Goliášova hlava. A tu začíname otvárať tento princíp a tu nech sa otvorí tvoje videnie, nech Svätý Duch nám dá toto vidieť, porozumieť, nech nám to zjaví. Proste nech je situácia akákoľvek ťažká, nech akýkoľvek ťažký kaliber proti tebe diabol vytiahne, tak toto bude, nie že len, že v tej situácii obstojíš, zvíťazíš, ale ešte aj ten nepriateľ prinesie zbraň a to, s čím on zaútočí na teba, tá situácia sa stane víťazstvom. Hej? Takže, toto je posilnenie, aby si sa netriasol v tej situácii, ale čím je to horšie, aby si vedel, že to bude väčšie víťazstvo. Pozri, bez bojov nie sú víťazstva, víťazstva, boje, teda boje prinášajú víťazstva. A v pohode. Nie jem sladké, inakže by som si dal. Bez bojov nie sú víťazstva. A počúvaj, veľké boje prinášajú veľké víťazstva. Malé boje neprinesú veľké víťazstva. My si nepýtame boje, my si nepýtame útoky, proste to prináša život. Ale čokoľvek príde, potrebuješ povzbudiť svoju dušu. Ako Dávid sa posilnil v Pánovi v Cyklagu však. Takže práve tým mečom odťal Goliášovi hlavu a to bola trofej, ktorú priniesol Dávid do Jeruzalema, hlavu a meč. Počuješ? Tá hlava obra a ten meč, ktorým vyťahol proti nemu, sa stal trofejou. A s tým, čo nepriateľ vyťahne proti tebe, môže to byť diagnóza, môže to byť choroba, môže to byť finančný útok, môže to byť nejaký problém v cirkvi, môže to byť to, s čím ťa diabol chce zničiť, sa stane trofejou v tvojej ruke. Tromfom, trofejou, ktorá bude v Jeruzaleme vystavená. V nebeskom Jeruzaleme. Halelúja. Takže, vďaka Pánovi. Zober si ďalej ten princíp, keď rozvíjam. Nemôžem nemyslieť na knihu Ester, hej, na Mordochaja. Asi si to aj otvoríme a niekoľko veršov si prečítame, lebo to sú krásne verše. Takže poďme do knihy Ester. Kniha Ester, to je hneď pred Jobom, to je taká. Tiež Jobovka, bola to riadna situácia. A teraz si len predstav, hej, my tie príbehy čítame, my ich poznáme a tým, že ich poznáme už od besiedky, obrazne poviem, tak už je to také, že už to poznáš, už ťa to až tak... A teraz to tak prečítam, alebo tak si o tom poviem, ako je, že prvý raz to počuješ, hej, že fakt teraz tak reálne sa nad tým zamyslí.
Poznáte aj ten kontext, hej, kráľovna Vašty nejednala mu... A dobre, no, to je jedno. Prišla situácia, aby som to skrátil, aby som neprehovoril celý príbeh. Prišla situácia, že Haman bol ináč tento, Amalechita. Hej, to je zaujímavé. Vidíš, že tí Amalechiti boli takým fakt väčšným nepriateľom. Ale už Jozua, hej, keď dobil, už tam bolo povedané slavné proroctvo od víťazstva nad Amalechitmi. Ale čo chcem povedať? Haman naplánoval veľký holokaust, veľké prenasledovanie. Viete, že Haman sa stal mužom číslo 2 popri kráľovi Perzie a stúpla mu sláva do hlavy a pozri sa, je dôležité ostať stále pokorným človekom. Víťazstvo nám patrí, požehnanie nám patrí, sme požehnaní ľudia, prosperujúci ľudia, ale čím viac sa ti bude dariť, čím ťa viac Pán požehná, nezabudni, pamätaj na to, že kto stojíš, daj si pozor, aby si nepadol. Hej? Stále zostaň pokorným človekom, ako pastor Citrom, buď pokorný a tento Haman, stúpla mu sláva do hlavy. A to je strašne nebezpečné, keď človeku vstupne sláva do hlavy. Je to súčasť požehnania byť slávny. Je súčasť požehnania prosperovať, víťaziť, mať úspech. Ale daj si pozor, aby ti to nestúplo príliš do hlavy. Stále vzdávaj za to Bohu slávu. A Hamanovi stúpla sláva do hlavy a úplne ho to naštvalo, keď proste všetci sa mu kláňali a Mordochaj, keďže bol Žid, on sa nekláňal, hej, človeku a jeho to strašne nahnevalo. Najprv sa nahneval na Mordocheja, ale počúvaj, to je ten princíp, že malo kvasu na kvasi veľa cesta. Najprv sa nahneval na Mordocheja a čím viac to nechal vo svojom srdci pôsobiť, za chvíľu sa nahneval na všetkých Židov, hej, a diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc koho by zožral. A keď vidí, že niekto má poutvorené dvere, preto písmo hovorí, že nedávajte priestor diablovi. Dal priestor diablovi, začal sa hnevať na Mordocheja a hneď to diabol využil a obrovským hnevom splanul a rozhodol sa, čítame, potom sa Haman snažil vyhubiť všetkých Židov, teda Mordochejov národ v celom Ahasverovom kráľovstve. A prišiel ku kráľovi a začal ho huckať, hej, proti Židom. A vidí, že silný duch antisemitizmu proste sa tam prejavil a začal hovoriť od 8. verša v 3. kapitole 3.8. Haman povedal kráľovi Ahasverovi, jestvuje jeden národ, taký jeden národ, zvláštny národ, ktorý je rozptýlený a predsa oddelený medzi národmi vo všetkých provinciách tvojho kráľovstva. Ich zákony sú odlišné od zákonov všetkých národov. Ani kráľovskými zákonmi sa nespravujú, tak nespravujú, takže pre kráľa nie je výhodné nechať ich na pokoji. Ak kráľ uzná za vhodné, nech sa napíše, aby ich vyhubili. Proste úplne surovo začal plánovať s kráľom holokaust. Hovorí, zaplatím do rúk poplatníkov 10 000 talentov striebra, aby ich odviedli do kráľovských pokladníc. Potom to končí v 11. verši. Král povedal Hamanovi, budú ti dané peniaze i ten národ, aby si mohol s ním naložiť, ako sa ti bude páčiť. Úplne potom čítame ďalej, kľudne si to prečítajte doma, nejdem prekrátko z času čítať. Naplánoval sa holokaust, naplánovala sa proste celá akcia. Naplánoval sa jeden konkrétny deň, kedy mali byť v celom kráľovstve, v celej Perzii obrovskej ríši zabití Židia, prenasledovaní a korisť po nich sa môže zobrať. Hej, to úplne, čo vidíte za slovenského štátu, čo vidíte stále v dejinách, hej, keď sa začalo proste hrať na tú notu antisemitizmu. Ale čo chcem povedať, v každej tejto situácii, aj v tejto situácii, proste Boh má svoj plán, ako zvíťaziť. Hej. A si zober, už to bolo ďaleko, už král vydal zákon, spečatil to prsteňom, už bolo vyhlásené, už to bolo spustené, akcia bola spustená, viac menej Židia boli mŕtvi, dá sa povedať. Hej? A už to bolo tak ďaleko.
Už to bolo tak ďaleko. Hej? Ale nech je situácia akákoľvek, akokoľvek ďaleko, tak povedané slovami pastora Vyťuka, pamätaj na 25. nástupište, nádraží, nástupište, jo. Takže Mordochaj, vidia celú tú situáciu, prichádza k Ester a hovorí jej práve, či nie pre toto, či toto nie je to, že pán ťa pozdvihol práve pre tento čas, aby skrze teba vyslobodil proste Boží ľud, hej. Takže pozri sa, aj my v týchto situáciách, nie len, že ty budeš z toho brať osoch, ale ešte aj mnohí iní ľudia budú mať z toho osoch, ak ty sa zachováš hrdinský, takže ja ťa pozbudzujem, aby sa hrdinský zachoval v takýchto situáciách. A pozri, aby som to skrátil celé, ďalšia vec, na ktorú poukážem dnes je, že keď tak ako Mordochaj, tak ako Ester sa rozhodneš dôverovať Bohu. Pozri, nech tá situácia bola akákoľvek ťažká, oni vyhlásili vtedy ten Esterin trojdňový taký ťažký pôst, vážny pôst. Ester sa rozhodla, že do toho ide, povedala, modlite sa za mňa. On povedal, áno, budeme sa modliť, budeme sa postiť. Proste naozaj išli s tým pred pána a keď ty predostrieš veci pánovi. Pozri sa, vždy v tých situáciách môžeš sa trápiť, môžeš sa starostiť, môžeš sa podať strachom, môžeš proste utiecť z tej situácie, ale čo hovorili s Židom 10. kapitola, 39. verš, my, vidíš, potrebuješ vedieť verš, potrebuješ vedieť naspamäť a potrebuješ vedieť, že čo je tam napísané, to je jeden z víťazných veršov, že my sme tí, ktorí veria. My sme veriaci, my nie sme zbabelci, ktorí sa dajú na útek, ale my sme veriaci a budeme bojovať až do víťazstva, budeme bojovať, aby sme si zachránili životy. Amen. Takže toto isté urobila Ester, urobil Mordochaj, začali sa modliť, začali hľadať pána a poviem ti, začali sa diať náhody. Halelúja. To sú Božie náhody, to sú náhody. Náhodou práve v tú noc sa král zobudil. V tú noc, keď už malo dôjsť k tým veci, v tú noc nemohol král spať, 6.1. Preto rozkázal, aby mu doniesli knihu záznamov o pamätných udalostiach. Hovorí, nejaké dejiny mi doneste, nejaké knihy zaujímavé z našej špionážnej služby, z našich dejín, doneste mi nejaké zaujímavé. Nemohol spať, proste nemohol spať. Hej, už bol v tom Boh. Proste on nemohol spať práve v tú noc. A práve tú knihu mu doniesli, kde sa dočítal o jednom mužovi, ktorý spôsobil to, že jemu zachránili život. Keď poznáte ten príbeh. Hej. Tam sa dočítal o hrdinskom čine Mordocheja, hej, a hovorí, kto je ten muž? Akú odmenu dostal? A hovoria, žiadnu. A práve vtedy prichádzal Haman, hej, proste, ktorý už medzičasom dal postaviť šibenicu pre Mordocheja. Haman sa tešil. Už mal víťazstvo. Dal postaviť vysokú šibenicu pre Mordocheja, aby všetci videli potupnú popravu. A šibenica už stála, Mordochej prichádza, Haman, a pýta sa ho král, čo urobíme s človekom, ktorého si chceme uctiť, poctiť? A Mordochej vo svojom nadnesenom stave, vyhajpovanom, proste Haman, Haman hovorí, že nech mu dajú prsteň, nech mu dajú kráľové rúcho, kráľovské auto a nech sa na ňom povozí. Hej. Toho koňa, na ktorom jazdí král, to rúcho, ten prsteň a nech sa prejde pred všetkými. A potom hovorí, a potom to prišlo a hovorí Hamanovi, takto urob a ty sa o to postaraj, a všetko, čo som povedal, aby sa splnilo, všetko, čo si povedal, do bodky, a nech sa to naplní na Mordochejovi. Ajajaj, ale mu padol úsmev, hej. Prišiel domov k ženuške, proste prišiel domov ku žene. Počkaj, ako mu to ona mu tak pekne povedala. Kde to je? Počkaj, kde to je? Aha, tuto je.
Mordochaj sa vrátil do kráľovej, od kráľovej brány, ale Haman sa ponáhľal domov, smutný a so zahalenou hlavou. Rozpovedal svojej žene Zereši i všetkým svojim priateľom, čo ho postihlo. To sme v 6. kapitole, tam od konca. Jeho mudrci a jeho žena Zereš mu povedali, ak je onen Mordochaj, ktorý je počiatkom tvojho pádu, to bola prorokyňa dobrá. Halelúja. Počúvaj, ten útok, ktorý urobí nepriateľ na teba, je počiatkom jeho pádu. Amen. Ty môžeš sa postaviť a môžeš toto prorokovať a vyznávať v tej situácii, že to je začiatok pádu. Nie toho človeka, náš boj není proti ľuďom, ale tých, ktorí naozaj stoja za tým v duchu. Ak je onen Mordochaj, ktorý je počiatkom tvojho pádu židovského pôvodu, nepremôžeš ho. Halelúja! Povedz, ak sú abrahamovské požehnania na mne, ak som sa narodil z Boha, ak som v Kristovi Ježišovi, nikto predo mnou neobstojí. Nikto ma nepremôže. Amen. Fú, a ich útok je počiatkom ich pádu. Lebo Božie slovo hovorí, kto teba požehná, bude požehnaný. Kto k teba bude preklínať, bude prekliatý. Amen. Nemusíš ho ty preklínať. Nemusíš ty s ním bojovať. My sme povolaní žehnať. My sme povolaní sa modliť za ľudí. A nech radšej je dobrá odpoveď na naše modlitby. No. Lebo potom, keď nie, potom už to Boh zoberie do svojich rúk. Ale dobrá rada je, neber to ty do svojich rúk. Milovaní, nepomstite sa, ale nechajte to na Pána, hovorí Božie slovo. Jo? Takže, to sú krásne slova. Ale ak je onen Mordochaj, ktorý je počiatkom tvojho pádu židovského pôvodu, nepremôžeš ho, ale zaručenie, povedz zaručenie, mu podľahneš. Tvoj nepriateľ ti zaručenie podľahne. Ešte sa s ním zhovárali a už prišli kráľovské eunuchovia, aby rýchlo odviedli Hamána na hostinu, ktorú pripravila Ester. Už prišiel jeho pád. A už všetko išlo k jeho pádu. A potom ten krásny verš 9. v 7. kapitole. Nebudem tú storku celú prerozprávať, poznáte príbeh, keď nie doma si ho prečítajte na povzbudenie. Krásne čítanie, poučné. 9. verš. Vtedy povedal Charbona, jeden z eunuchov pred kráľom, túhľa je šibenica, ktorú prichystal Haman pre Mordocheja, ktorý prehovoril v kráľov prospech. Stojí v Hamanovom dome vysoká 50 lakťov. Král povedal, obeste ho na ňu. A tak obesili Hamana na šibenicu, ktorú prichystal Mordochejovi. A kráľov hnev sa utišil. V ten deň král Ahasver, a teraz počúvaj, odovzdal kráľovnej Ester dom Hamana, protivníkov Židov, a Mordochaj prišiel pred kráľa, lebo Ester oznámila kráľovi, čím jej je. Král sňal svoj pečatný prsteň, ktorý odobral Hamanovi a dal ho Mordochajovi. Halelúja. Siedmy verš. Vtedy král Ahasver povedal kráľovnej Ester a Židovi Mordochajovi. Hľa, Ester som dal dom Hamanov a jeho obesili na šibenicu, pretože vystrel svoju ruku proti Židom. Povedz, Haman, Haman. Hamas, Hamas. Ťažký je tvoj osud. Ale čo chcem poukázať? Tu je šibenica, ktorú prichystal Haman pre Mordochaja. Šibenica, ktorú prichystal nepriateľ pre teba, je šibenica, na ktorej on odvisne. Amen. Zbraň, ktorou bojuje proti tebe, je zbraň, ktorou on skončí. Amen. To je povzbudenie pre teba v tých situáciách. Hej. Aby si sa nezlákol, keď ti stavajú šibenicu. Aby sa nezlákol, keď už bol vydaný edikt a nariadenie. Aby si sa ničoho nezlákol, lebo vieš, že áno, je už tu veľký pád, veľká prehra, ale nie tvoja. Pozri sa, nielen, že bol obesený nepriateľ na tej šibenici, ale prišlo spolu s tým odmena, dedičstvo pre Mordocheja. Budeme za chvíľu hovoriť o Ježišovi. Za chvíľu. Lebo je to o ňom. Hej. Ešte mimochodom chcem prečítať nejaké veci. Mordochaj
To už sme na konci 8. kapitoly v 15. verši. Mordochaj odišiel od kráľa v kráľovskom ruchu z modrého purpuru a bavlny s veľkou zlatou korunou a v plášti z jemného lanu a červeného purpuru. Mesto Šúšan jasalo a radovalo sa. Židom svitlo svetlo a radosť, veselosť a pocta. Hej, tam vznikol ten sviatok Púrim. Hej, sviatok svetla, sviatok radosti. V každej provincii, v každom meste, všade, kam preniklo kráľovské slovo a jeho zákon, mali Židia radosť a veselosť, hostiny a dobré dni. Mnohí z národov tých krajín sa pridávali k Židom, lebo doľahol na nich strach pred Židmi. Halelúja. Počúvaj, takže nielen, že Mordocheus odvisol, hej, ale Haman odvisol, ja len skúšam, či dávate pozor. Nielen, že Haman odvisol, ale ešte Židia brali dedičstvo. Zobrali víťazstvo. Prednedávno sme hovorili odkaz, že keď na teba nepriateľ zaútočia, ty vytrváš vo viere, budeš brať korisť. Hej. Pastor to si kazal v Košiciach, ale to na YouTube a určite si to vypočul, keď si učeník. S tým rátam, vážne, s tým rátam, hej, že keď prídu... Dobre. To je krásne, potom napíšu, že toho dňa došlo k veľkému zvratu. Nik neobstal pred nimi. A teraz počúvaj, naopak sa to obratilo. Nie len, že Haman a jeho 10 synov zahynulo, ale pobili ďalších, písmo hovorí, to je 16. verš, pobili tých, ktorí ich nenávideli. Hej. Čiže v celom kráľovstve vyhlásili, že Židia nebudú pobití, ale naopak tí, ktorí nenávideli Židov, lebo jedna vec je, že jeden Haman bol zničený s jeho synmi. Ale koľko tam bol ľudí, ktorí nenávideli Židov? A všetci, ktorí nenávideli Židov a sa voči ním postavili, všetkých 75 tisíc ľudí zahynulo. Starozmluvné riešenie. Ale do plienenia sa nepustili. To je zaujímavé. Počuješ? Tých 75 tisíc, ktorí nenávideli, s tými sa takto porátali, ale nepustili sa do plienenia. Proste Židia nie sú ako Haman. Nie sú ako Hamas. Hej. Proste oni sa ubránili, oni proste... tí, ktorých nenávideli, s tými sa porátali, ale nedali sa do plienenia tých národov, nezneužili tú situáciu tak, ako ju zneužil Hamas. Haman. ...22. verš krásny. Každý rok ako dni... Čo za príklad, v ktorých sa Židia zbavili svojich nepriateľov a mesiac, ktorý sa im zmenil zo žialu na radosť, zo smutku na sviatok. A tak ďalej, a tak ďalej. Ešte v 10. kapitole 3. verš, lebo Žid Mordochaj bol druhý po kráľovi Ahasverovi a bol veľmi vplyvný medzi Židmi, a tak ďalej, a tak ďalej. Vplyvný. Nie len, že odvisli nepriatelia, nielenže brali korisť a dedičstvo, stal sa vplyvným človekom hneď druhým po kráľovi, hej. A to, čo nepriateľ plánoval ako obrovský holokaust, ako zničenie, toto sa obrátilo. Vidíš, to je, aký to je silný verš, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Ak zostaneš pevný vo viere, ak sa vierou postavíš na to slovo, ak to slovo prehlásiš na tú situáciu, ale keď sa začneš klepať, strachovať, starostiť, keď začneš vypúšťať negatívne vyznania, pamätaj na to, čo hovorí Kid Moore, čo nás vyučoval. Že tvoje slovo v tvojich ústach, tvoje rozhodnutia, tvoja viera silnejšie ovplyvní tvoju situáciu ako Božie slovo. Boh povedal, že Izraelci vôjdu. A keď Izraelci povedali, áno, vôjdeme napriek okolnostiam, tak tí vošli. Ale napriek tomu, že Boh povedal, vôjdete všetci, tí, ktorí začali reptať, hundrať, buriť sa a povedali, nie, nedá sa, nevôjdeme, tak nevošli napriek tomu, že Božie slovo povedalo, že vôjdu. A potom sú tie hlúpe otázky, páne, nedbáš? A prečo? A prečo sa toto stalo? A prečo hynieme? A čo? A ako? A za čo? Takže...
Pamätaj na to v tej ťažkej situácii, že stráž svoje ústa, stráž svoje myslenie, stráž svoje srdce, posilni sa v Pánovi a vyznaj Božie zasľúbenie. A dôveruj Bohu. A vtedy sa toto stane, že tá zbraň, ktorou nepriateľ zautočil na teba, na nej odvisne. Dávidov meč, pamätaj. Hamasovú šibenicu, pamätaj. A najväčšia vec, budem ešte iné veci hovoriť, ale najväčšia vec, ktorá sa stala v dejinách, najväčšia zbraň, ktorú nepriateľ použil proti Božiemu dielu a proti celému ľudstvu, bol kríž, na ktorom bol popravený Mesiáš. Písmo hovorí, že keby tomu rozumeli kniežatstva, kniežata, keby tomu rozumeli, židovské kniežata ľudu, rímske kniežata, kniežatstva mocnosti v povetri, keby tomu rozumeli, neboli by kráľa slávy ukrižovali. Neboli by pána slávy ukrižovali. Oni nerozumeli tomu, čo robia. Hej. Oni išli, diablo vyšlo na jednu vec a ľuďom, za ktorými diabol stál, išlo len o jednu vec. Herodesovi a spol, Herodes a spol, Rím a spol, kniežatstva mocnosti a spol. Proste išlo im o to zabiť Ježiša. Už od začiatku v Betleheme, hej, vyvražďovanie detí, proste Herodes sa zlakol, proste diabol sa postaral o to, aby sa Mesiáš ani nenarodil. Začalo vyvražďovanie detí. Potom viete, že sa ho snažili shodiť zo skaly a nevedeli to urobiť, lebo ešte nenastala plnosť času. Proste snažili sa ho zabiť. Aj viackrát čítame, že už keď farizei videli, že je zlé, keď vzkriesi Lazara, vtedy to bol taký veľký prielom v službe, tak vtedy už taká pícha, zlosť, žiarlivosť do nich vstúpila, že rozhodli sa zabiť Ježiša. A proste stále diablo vyšlo o to zabiť Ježiša. Zabiť Ježiša. A preto si to tak vychutnával, keď už niesol Ježiš svoj kríž. Keď ho bičovali. Keď mu dali toľko a toľko rán. Keď ho obliekli do choroby. Keď ho naplnili ránami. Keď ho obliekli do chudoby tým, že ho úplne vyzliekli. Tým, že ho nakoniec zabili. Keby oni rozumeli, čo robia. Neboli by to urobili, hovorí písmo. Lebo čo sa stalo? Tou chudobou, ktorou ho obliekli, tá chudoba porazila chudobu v našich životoch. Tie choroby a tie rany, ktorými ho bičovali, nám spôsobili slávne uzdravenie. A jemu, aj nám. To odmietnutie, ktoré na ňo natiahli, tú hanbu, ktorú na ňo natiahli, spôsobila to, že naša hanba bola zobratá preč. To odmietnutie od Otca, to odmietnutie od ľudí, keď visel Ježiš na kríži, odmietnutý zemou, odmietnutý nebom, odmietnutý každým, odmietnutý Otcom, spôsobilo, že odmietnutie bolo zlomené v našom živote a my sme prijatí v milovanom na veky. Amen. Vďaka Pánovi. A vidíš, že to, čo nepriateľ prichystal, aby zničil Božieho syna. Nepriateľ sa tešil, keď bol Ježiš bičovaný, keď bol, keď visel ako prekliatý človek vo svojej nahote, vo svojom smede, vo svojom hlade, keď zobral všetku kliatbu na seba, diabol sa tešil, že požehnaný Boží syn, keď si Boží syn zostup z kríža, hovoril mu diabol ústami ľudí. A potom nakoniec bol daný do hrobu, bol daný do šeolu a smrť zobrala nad ním moc a počúvaj. Smrť, to mal byť úplný koniec. Smrť fyzická, smrť duchovná, to mal byť úplný koniec. Ale čo hovorili s Židom 2.15? Že smrťou zahubil, zničil, paralizoval smrť. Vidíš? To je to, tým mečom, ktorým pritiahol Goliáš na Dávida, tou šibenicou, na ktorej mal tým krížom, ktorý mal byť zahubený Boží syn a mal byť urobený koniec nebu na zemi, vtedy ešte len začalo nebu na zemi. Vtedy ešte len prišla nová zmluva. Halelúja. Keby to boli vedeli, neboli by pána slávy ukrižovali. Keď túto situáciu vedel otec obrátiť,
vie obrátiť každú situáciu v našom živote. Lebo písmo hovorí, halelúja, keď neušetril vlastného syna, ako by nám s ním nedaroval všetko. Amen. Úplne ináč sa pozeráš na útoky vo svojom živote, úplne ináč sa pozeráš na ťažké situácie, ktoré musíš čeliť. A to ešte nie sme na konci, priatelia. Akákoľvek kríza príde do tvojho života. Akákoľvek. K tomu ešte prídeme na záver. Dobre, teraz rýchlo prebehneme niekoľko iných situácií. Hej? Keď takto, keby si z tohto princípu začal čítať písmo, nemáme čas dnes, aby sme všetkým prešli. Zober si Jozefa. Hej? Jozefa Boh vyvolil, aby v čase krízy, v čase hladu zachránil židovský národ, ale aj celý vtedajší svet. Bol prototypom, bol predobrazom Mesiáša. Hej? Bol zradený za 30. Za 30. On za strieborných, on za zlatých. Za 30 bol prorocky zradený. Bol zradený svojimi vlastnými bratmi. Pozri sa, prišlo obrovské povolanie do jeho života. Povedz, na mojom živote obrovské povolanie. Sveté povolanie. Zjaviť Krista, ktorý žije vo mne. Zjaviť Božiu lásku, jeho milosrdenstvo, jeho moc, jeho uzdravenie. To je obrovské povolanie. Zachraňovať duše pre večnosť. To je obrovské, slávne, sveté povolanie. Nie si učeníkom u nejakého biznismena, u nejakého politika, u nejakého vrcholového športovca. Ty si učeníkom, učňom, halelúja. U Syna Božieho, u Mesiáša, u Rabiho z Nazareta. Halelúja. Takže Jozef. Jozef mal obrovské povolanie na svojom živote. Mal obrovský sen. Ale čo? Vstúpila žiarlivosť do bratov. Niekedy vstúpi žiarlivosť do bratov. Závisť. A to je veľmi zlé. Ale pozri sa, aj tak sa naplní Boží plán, ak človek zostane v pokore. Ak sa neodpláca zlým za zlé, zlorečením za zlorečenie, Jozef proste obrovský sen dostal, obrovskú víziu, obrovské povolanie. A čo sa stalo? Bratia ho predali midianským kupcom, hej? Ale počúvaj. Končí celý príbeh tým, že bratia pred ním plačú, prosia odpustenie a on im hovorí, že nie, bratia. Keby ste vedeli, ale vy ste nevedeli. Hovorí, čokoľvek bolo, a veď prečítame si to, aby som tu nepribližne hovoril. Lebo nie je dobré slovo Božie približne poznať, ale doslovne. Čiže Genesis, posledná kapitola. Ale Jozef im odpovedal, nebojte sa. Či ja tu stojím na miesto Boha, hej, aby som vás súdil? Nie, nie. Vy ste, pravda, počúvaj, zmýšľali proti mne zlé, ale Boh to obrátil na dobré, aby tak učinil, čo je dnes zjavné, totiž, aby mnohých ľudí zachoval nažive. Oteraz sa však nebojte, ja budem živiť vás aj vaše deti. Tak ich potešoval a vľudne hovoril s nimi. Amen. Nádhera. Nádhera. Vidíš, zase ten princíp. To, čo vy ste zmyšľali zle urobiť proti mne, ale Boh to urobil na dobre. Amen. Keď bratia zo závisti, zo žiarlivosti nejak s tebou jednajú, keď okolnosti života s tebou nejak točia, nemusíš si pomôcť vlastnou rukou. Nemusíš odpovedať zlorečením za zlorečenie, zlým za zlé. Amen. Prenecháš to Pánovi, hovorí Božie slovo. Ty si povolaný žehnať, modliť sa, držať sa Božieho slova, byť milosrdný k bratom. Keby Jozef zahorkol na bratov. Pravoplatne, samozrejme. Sme niekedy telesní. Proste niekedy sa stane, že bratia budú žiarliť, budú zavideť, alebo budú mať akýkoľvek zlý postoj, proste pôjdu po tebe. Pôjdu po tebe. Tí démoni na nich aj... Démoni na bratoch? No pozri sa.
keď mohli byť na Svetom Petrovi, hej, a jednať s Ježišom, hej. Proste na jednej strane mal veľké zjavenie tento Petros, hej, apoštol Peter mal veľké zjavenie, že Ježiš hovorí, telo a kruti to nezjavili. To je obrovské zjavenie. To je proste, povedal, ty si Kristus, syn Boha živého. Povedal zjavenie o Kristovi. A potom niekoľko hodín alebo dní na to ide a hovorí mu, chod za mňa, Satan. Si mi na pohoršenie. Lebo hľadáš nie Božiu vôľu, Božie veci, ale veci ľudské. Proste vpadol do humanizmu. On nechcel zlé Ježišovi, on chcel dobré Ježišovi. Ale počúvaj, ty a ja nie sme povolaní byť dobrí ľudia a robiť dobré veci. My nie sme povolaní urobiť to najlepšie rozhodnutie v našom živote. My sme povolaní žiť Boží život a urobiť Božie rozhodnutia, rozhodnutia v duchu v našom živote. My nie sme humanisti. Nám nie je o to, aby sme boli dobrí. Nám ide o to, aby sme žili v duchu. Keď žiješ v duchu, budeš chodiť v láske, budeš dobrý. On bol privetivý v ľudných bratom, odpustil im. Ale pozri sa, ty môžeš robiť dobré rozhodnutia, nech poviem to takto, dobré rozhodnutia sú najväčším nepriateľom rozhodnutí v duchu. Tak ako zvyknú povedať v motivačnej literatúre alebo motivační rečníci povedia čo, že nepriateľom, dobré je nepriateľom najlepšieho. Však? My povieme asi tak, že to dobré a najlepšie je najväčším nepriateľom Božieho. Prečo? Lebo si presvedčený, že robíš dobré a robíš dobré. Ale dobré je zo stromu poznania dobrého a zlého. Ale ty máš brať zo stromu života, zo zjavenia. Amen. Ty nebuď človekom, že si povieš, toto splňa, proste toto je dobré. Toto není zlé, toto je dobré. Koho to zaujíma? Otázka je, či je to v duchu, či je to od Pána. Nechcem byť preduchovnelý, hej, ale chápete asi, čo chcem povedať. Čiže, ale poďme k meritu veci. On hovorí, zamýšľali ste proti mne zlé, ale Boh to, čo ste zamýšľali na mne zlé, použil na dobre. Čiže to práve, že ho predali, rozumieš, to práve, že ho predali, to práve, že mu chceli ublížiť a zničiť ho, tak to práve si Boh použil, že dostal sa pred faraóna, cez, aj to, že na Potifarovom dvore, hej, proste Potifarka, proste úplne on bol bohabojný, Boh bol s ním, Potifar si ho obľúbil, ale potom, keďže bol verný Bohu, vidíš niekedy to, že si verný Bohu, priviedol ho do ťažkej situácie, Potifarka intrigy na ňo, hej, duch Jezabel cez Potifarku proste ho ako keby zložil, hej, ale vidíš, to si Boh použil, aby sa od Potifara posunul k faraónovi. Na Potifárovom dvore by nedokázal zachrániť svoj ľud. Neznamená, že to zlé bolo od Boha. Proste len Boh si použije tie zlé situácie, tie útoky a zmení ich na dobré. Ak ty budeš stať a budeš hovoriť milujúcim Boha, všetky veci slúžia k dobrému. Budeš stať a budeš sa držať vízie, ktorú ti dal Boh. Sna, ktorý ti dal Boh. Pre ktorý môžu druhý na teba žiarliť, plúvať a byť nahnevaný. Ale ty ideš svoje a zachovaj si v tom dobré srdce. Amen. Ak si zachováš, keby si ozaj nezachoval dobré srdce voči bratom, nevedel by ich zachrániť. Povedz, keď budú aj bratia na mňa pľuť, zavidieť mi, žiarliť na mňa, zle sa budú správať ku mne. Povedz, pastor, to nie je moc dobré vyznanie. Keby. Ak by. Tak odpustím im, vľúdny budem dobrý k ním. Amen. Nepomstím sa. Budem sa za nich modliť. Budem sa snažiť o zmierenie. Dobre budem robiť tým, čo mi zle robia. Amen. A tak sa naplní Boží plán v mojom živote. A to, povedz, a to, čo ľudia snažili sa mi urobiť zlé, to, čo diabli snažili sa mi urobiť zlé, okolnosti, tak mne to bude na dobre. A nielen, že mne to bude na dobre, ale skrze to príde vyslobodenie
a požehnanie pre mnohých ďalších. Amen. Čiže pamätaj na to, to zlé, čo chce nepriateľ uvrhnúť na teba, to si Boh použije, aby zahubil nepriateľov. A nie len, že ty budeš vyslobodený z rúk nepriateľov, ale tak ako Dávida, tak ako Mordechaja, tak ako Pána Ježiša Krista, tak ako Jozefa, nakoniec ťa to povýši. Čo sa stalo Jozefovi? Bol povýšený a bol hneď po faraónovej pravici. Mordochaj bol povýšený a sedel hneď po kráľovej pravici. Mesiáš bol povýšený a bolo mu dané meno nad každé meno a sedíme dnes v ňom po otcovej pravici. Halelúja. Vidíš v tom princíp a vidíš v tom všetkom predobraz Mesiáša a jeho smrti na kríži. Jo? Nie je to slávne. Čas nám ide. No už keď sme tu, hej, len pozriem na druhú stranu a vidím, že Mojžišovo narodenie. Šakatahaja. Zasa holokaust, ďalší holokaust, hej. Lebo Boh začal žehnať Jozefa, Jozefových potomkov. Potom sa vrátil otec, 70 duší sa, písmo hovorí, uchytilo v Egypte a skrze nich sa začal národ rozrastať, rozširovať. Písmo hovorí, že Izraelci boli plodní, množili sa, rastli počtom, nesmierne mohutneli, takže ich bola plná krajina. Povedz, tak aj my. Povedz, tak aj naše zbory. Misijné skupiny. Ten zbor, ku ktorému patrím. My sme takí. Sme plodní, množíme sa, rastieme počtom, nesmierne mohutneme, takže nás bude plná krajina. Plná Európa. Plný svet. Učeníkov, ktorí vyjdú z nás. Amen. Halelúja. My sme takí pokorní, dokážeme to vyznať. Lebo sme pokorní. No pozri sa, ale diabol si to vedel zrátať. Lebo niektoré veci si vie zrátať. Hoci má prerazenú lebku podľa proroctva. Vie si zrátať to napríklad, že začalo sa naplňať 400 rokov, o ktorých prorokoval prorok Abraham. Hej? Začal, lebo on prorokoval Abraham, Abrahamovi Boh ukázal, že po 400 rokoch zajatia bude ľud vyslobodený. Jo? A diabol pozná proroctva. Takže začal šípiť, že aj, prichádza plnosť času. Má sa narodiť vysloboditeľ. Tak zasa začal ďalší holokaust. Začali prenasledovať Židov, lebo sa množili, boli plodní. Pozri sa, nárast, požehnanie vždy vzbudí v ľuďoch buď strach, alebo závisť. Chceš byť ešte požehnaný? Chceš byť ešte úspešný? Chceš? Halelúja. Pokorne príjmaš. Ale s tým príde závisť druhých ľudí, s tým príde žiarlivosť, s tým prídu boje. Závisť nepríde len tak. Závisť si musíš zaslúžiť. A ešte potom v tom všetkom dobrý postoj srdca udržať však. No a tak čo sa dialo? Tak ustanovili nad ním dozorcov, nad prácami, aby ho trápili ľud Izraela ťažkými bremenami, staval pre faraóna skladištné mesta Pitom a Ramzes. Proste koncentráky. Ale teraz počúvaj. Halelúja. Ten 7. verš je úžasný a tento 12. je úžasný. Ale čím viac ho utláčali, tým viac sa rozmnožoval a rozširoval, takže sa obávali Izraelcov. Amen. Počúvaj, to je krásne. Povedz, čím viac utláčali Izrael, tým viac sa rozširoval, tým viac sa rozmnožoval. Povedz, čím viac utláčajú Boží ľud. Boží ľud sa rozmnožuje a rozširuje. Nie šanca. Pozri sa, diabol buď s tebou prestane bojovať, lebo pochopí, že ty chápeš, kto si, alebo nepochopí, že ty chápeš, kto si, a bude s tebou bojovať. Ale príde na to, že keď bude s tebou bojovať a keďže ty chápeš, kto si,
Halelúja. Tak čím viac ťa utláčajú, tým viac rastieš. Lebo ty sa nepodáš a ty veríš Bohu, aj keď vlak odišiel, ty vieš. Ty už vieš, že je tu aj 25. nástupište. Že je tu depo, v ktorom je vlak odparkovaný a čaká na teba. Amen. Povedz ďaká Pánovi. Pán je dobrý. Oj. Takže čím viac ich utlačali, tým viac ich pribúdalo. To je pekný princíp. To sa mi páči. Vidíš, zasa s utlakom to, čo nepriateľ chcel proti ním použiť, to ich požehnalo. Takže nepriateľ šípil, že má sa narodiť vysloboditeľ, tak začal skutočný holokaust. Nie len to, že ich zobrali do koncentrákov, ale začali vyvražďovať deti, obzvlášť chlapcov. Ale počúvaj. Ale egyptské hebrejské ženy, teda takto, král prikázal zavraždiť tých chlapcov, ale pôrodné baby proste ušetrili chlapcov. Vnímali požehnanie na izraelskom národe. A Boh potom je napísané, Boh však dobre činil pôrodným babám, ľud sa rozmnožoval a veľmi zosilnil. Pretože sa pôrodné baby báli Boha, dal im potomstvo. Čo je v rohačkovi, dal im čo? Domy. Potomstvo, domy, domácnosti zrejme. Zrejme domácnosti. To znamená domy aj s domácnosťou, aj s potomstvom. Treba zobrať každý preklad. Z každého prekladu treba zobrať dedičstvo. Faraón potom prikázal všetkému ľudu. Každého narodeného chlapca hoďte do Nílu a každú dceru nechajte nažive. Počúvaj. Už by si povedal, haleluja. Pôrodné baby boli múdre, Boh bol so svojím ľudom. Ale vidíš, že príde za ďalším prenasledovaním, za ďalšou vlnou príde ďalšia vlna. Ty sa nesmieš zlaknúť, keď vyhráš jedno víťazstvo, neznamená, nesmieš si už povedať, že, alebo nesmieš byť prekvapený, keď príde ďalší útok a ďalší útok. Nestačí vyhrať jeden boj. Nestačí vyhrať jeden boj. Ty si víťaz preto, lebo vyhrávaš boj za bojom. A dôležité, že aj keď padneš, zlyháš, aj tak vstaneš a pokračuješ ďalej. Byť víťazom neznamená, že vyhráš všetky vojny. Dôležité je, že tú konečnú vyhráš. A tú konečnú si už vyhral, lebo poznáš zjavenie Jána. Len musíš zostať vo viere. Musíš zostať v Kristovi. Amen. Takže zober si, ešte sa len... A teraz, čo chcem znova povedať? Ten princíp, o ktorom hovoríme, aby sme mnohé veci nerozvinuli, aby nám jadro toho neušlo posolstva dnešného. Zasa. Ten holokaust a to, čo nepriateľ chcel urobiť svojmu Božiemu ľudu, tak práve to prenasledovanie, to zabíjanie chlapcov si Boh použil, aby chlapec, Mojžiš, povolaný Boží, dostal sa na miesto určenia, dostal sa do faraónovho paláca. Ako by matka doručila chlapca do faraónovho paláca. Ako by Ježiš zomrel na kríži, keby mu diabol ho nebol postavil? Aká je múdrosť Božia? Aký je plán Boží? Ráta so všetkým. Dopredu. Boh rátal s tvojimi pádmi, s tvojimi zlyhaniami. Boh rátal s tým, čo vidí, že sa deje. A v tom všetkom hovorí, že si povolaný byť víťazom, môžeš byť víťazom a budeš víťazom. Jo. Takže čo? Písmo hovorí, list Židom 11.23, dajme tomu, že, čo hovorí, že vierou matka pripravila dopravný prostriedok pre svojho syna. Namazala ho smolou, asfaltom, či čím všetkým. A pripravila loďku, motorový čln a dala vierou doň syna. A keďže to urobila vierou, povedz, ona to nielen urobila v zúfalstve, v strachu, v panike. Keby to urobila v zúfalstve, v strachu, v panike, nie som si istý. Ale písmo hovorí, že vierou, preto je v galérii hrdinou viery. Vierou to urobila. Akou vierou? Podľa čoho vieme, v čo verila? Podľa toho, čo sa jej stalo, podľa jej viery. Čiže v čo verila tá matka? Ona proste verila, že dieťa bude zachránené,
A či to jej Boh pridal, že to dieťa pristalo tam, kde malo pristať, alebo či verila a hovorila, Boží plán sa naplní nad jeho životom. Halelúja. Posielam ho vo viere. Halelúja. Pán ho ochráni. Boží plán sa naplní nad jeho životom. Plávaj, synku. Fú. Krokodíly. Pú. Žraloky. Pú. Či čo sú žraloky, nie? Čo je v Níle? Všelijaká pliaga. Krokodíle tam budú dajakie. Rochy. Leviatany. No ale čo chcem povedať? Teraz si predstav. Povedz, náhodou král nemohol spať. Náhodou mu práve tú knihu doniesli, kde sa písalo Mordochajovi. Náhodou faraónova dcéra išla si zaplávať. Do kráľovského wellnessu tam mala také oddelenie v Níle. Išla si zaplávať, hej. Náhodou dieťa presne pristalo pri nej, ale fakt, náhodou. Proste vidíš, anieli boli v tom. Proste Božia ruka bola v tom. Prečo? Lebo ona to robila vierou. A to, čo nepriateľ zamýšľal, že zahubí ľud, aby sa náhodou Mesiáš nenarodil, tak náhodou práve s tým, čo urobil nepriateľ, Boh si použil, lebo ona stala vo viere. Jo? Aké je dôležité pochopiť, čo je viera. Aké je dôležité chodiť vierou. Nech sa ľuďom nepáči. My budeme blahoslaviť a budeme vďační pánovi za brata Hegna, za jeho zjavenie, za brata Kitamura, za brata Vomeka, za bratov, za Johna Austina. Proste, ktorí priniesli slovo viery. Amen. Viera je dôležitá. Viera je kľúčová. Viera je vzácna. Takže, vidíš ďalší príklad. To, čo nepriateľ chcel urobiť na záhubu, to Boh si použil práve. Proste ešte raz si hovorím, diabol to je na depresiu. Rozumieš? On buď nič nemôže robiť, lebo chápe, že my chápeme, tak radšej nič nerobí, lebo vie, čo z toho bude. Alebo rozhodne sa niečo urobiť, dúfajúc, že nie až tak dobre chápeme. Ale po dnešnom dni sme sa upevnili v tom a chápeme, že chápeme a vieme, že vieme. Amen. A urobili sme rozhodnutie, že budeme stať vo viere a budeme veriť, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Nie, že sú dobré, nie, že sú od Boha, ale spolupôsobia k dobrému. To najhoršie, keď diabol urobí to najlepšie, čo vie urobiť, teda to najhoršie pre nás, keď urobí to svoje najlepšie, potom príde na scénu Boh a celé to obráti na dobré. To najhoršie, čo ti vie diabol urobiť, on ti to nevie urobiť. Ale poď sa, niekedy aj my zlyhame vo viere, niekedy aj my nerobíme, čo máme, proste dáme diablovi priestor a tak ďalej, padneme, zlyhame. A aj to si diabol chce použiť, ale aj keď, počúvaj, to nie len tak, že toto boli takí všetko svätí ľudia a naozaj chodili vieru a preto Boh to mohol urobiť na dobre. Ale ja ti poviem, aj tvoje pády, aj tvoje zlyhania dokonca, keď všetko, tak aj tvoje pády a zlyhania Boh obráti na dobre. Lebo kde sa rozmnožil hriech, sa ešte viac rozmnožila milosť. Diabol je z toho na nervy, že nehrešíš. A keď zhrešíš a padneš, už si medli svoje chlpaté ruky, ale kopytom si podupkáva, chvostikom máva, ale, povedz ale, halleluja. Dobre, vidím, že chápeš, môžeme ísť ďalej. A skončíme takto. Najprv budeme to aplikovať na naše situácie osobné a potom na cirkev, na prebudenie a tým skončíme. Hej? Čiže niekedy o 12. skončíme. Dobre, povedz, akákoľvek kríza, ktorá príde do môjho života, bude miestom povýšenia, rozmnoženia, rozšírenia sa, víťazstva. Dobre, poďme rýchlo. Zober si v určitom bode, nech sa to nestane. Hej? My veríme za svoje deti, vychovávame ich v pánovi, vo viere, modlíme sa za nich, dobre ich vychovávame, spoliehame na Božiu milosť,
a mnohé deti a väčšina detí ide po Pánovej ceste, ale stane sa, že kde tu príde ten tínedžerský vek alebo neviem čo a niektoré deti v určitom momente sa odklonia od Pánovej cesty. Vtedy je dôležité, aby rodičia nepadali do zúfalstva, neprepadli panike. Poď milosť. Proste a najhoršie je, že rodičia sa začnú spoliehať na perfektnú výchovu, ktorú dali deťom. Nie, my sa spoliehame na milosť. A veríme Pánovi. A veríme Pánovi, že aj keby sa deti vzdialili, tak sa navrátia. Budú mať svoj Betel. Hej. Čiže čo chcem povedať? Keď zrazu nejaká dcéruška si začne chodiť s nejakým kamošom zo sveta, hej, ktorý nie je veriaci, nepatrí Pánovi a tak ďalej, prestane chodiť ona do zboru, tak neprepadneš panike, samozrejme poučíš ju, vystrihaš ju, samozrejme vieš, že to ešte nie je koniec, vieš, že je tam na 25. nádraží stojí iný vlak. Ale toto vidíš a napríklad toto vie rodičov v určitom bude veľmi rozhodiť, hej, ale ty pamätaj na jednu vec, že to, čím diabol chcel zničiť život tvojho dieťaťa, to bude ešte na požehnanie. Čiže buď to skončí dobré, že nájde si nakoniec niekoho v Pánovi, alebo diabol bude za to platiť cenu a ten neveriaci kamoš sa obráti k Pánovi a s ním ešte celá jeho rodina a aj všetci kumpáni okolo. Hm? Alebo zrazu chlapec sa dostane do zlej partie, začne ho priťahovať svet, začne chodiť s kumpánmi, tak kumpáni sa obratia. A ty môžeš smelo vyznávať. Hej, povieš, je napísané, keď diabol priťahne jednou cestou, siedmimi zuteká. Takto, áno, dobre, rozhodol si sa siahnuť na moje dieťa, takže jednou cestou prišiel, siedmimi zuteká. Takže chcel si jedno moje dieťa zobrať, sedem ďalších. A to myslíme symbolicky. To je číslo plnosti. Čiže to môže byť 7, znamenať o mnoho viac. Keď povieš 7, znamená to 7 a o mnoho viac. Čiže 7, prečo 7? To je písmo. Jednou cestou priťahol, 7 z uteka. Priťahol jednou cestou, aby gňavil tvoje dieťa, tak 7 z uteka. To znamená, bude utekať zo 7 ľudí diabol, nielen od tvojho dieťaťa. Amen. Vidíš, a človek úplne ináč rozmýšľa. Je v pokoji, je vo viere, netrapí sa, nešedivé je z toho proste. A keď zošedivé je, to nie je prekliatie. Písmo hovorí, že v šedinách poniesieme ovoce. Ale keď to chceš dať na čierno, kľudne si daj, aj tak poniesieš ovocie. Mne sa páči, keď sa slovo na nás naplní, že v šedinách poneseme ovocie. Dobre. Sú rôzne, prosím, krízy finančné, zdravotné, manželské krízy, krach firmy. Koľko ľudí prerazilo a začalo byť excelentní podnikatelia, keď im 6-krát skrachovala firma. Niekomu 5-krát, niekomu len raz. Niekto má len krízy. Neznamená, že ti musí skrachovať, aby si vošiel do úspechu, hej. Ja len hovorím, že to je školné za úspech, hej. Proste to, že človek niekoľkokrát skrachuje, niekoľko bojov prehrá, že prídu nejaké prehry, tak to neznamená, že si lúzer, že si prehral, že si to stratil. Nie, ty si na ceste k víťazstvu. Ty sa učíš. Príde Stalingrad, celé sa to tam otočí. Niekoľko prehratých bojov neznamená prehratá vojna. Amen. Tým sa povzbudzujte, bratia. Čiže čokoľvek, pozri sa, udrie kríza, hej, medzi manželmi je ťažký čas, vtedy je dôležité postaviť sa pred Pána a začať vyznávať. Milujúcim Boha všetky veci, aj toto spolupôsobí na dobre. Dokonca môže dôjsť k cudzoložstvu, môže dôjsť k ťažkým veciam. Môže sa cudzoložník obrátiť a to manželstvo bude ešte pevnejšie, ako bolo. A ešte viac sa chytia Pána, obaja, a ešte viac porozumajú Božej milosti a budú vedieť byť súcitní a budú vedieť slúžiť ľuďom, ktorí prechádzajú podobnými problémami a Boh sa v tom oslaví. Ten hriech nebol dobrý, ten hriech bol hrozný, ale milujúcim Boha, Boh spôsobí, že ľudia nanovo uchopia Božú milosť a ešte budú vedieť slúžiť druhým ľuďom, obnovia sa. A keď cudzoložník neučiní pokanie, tak nič. Tak tá žena alebo ten muž proste
ktorí milujú Pána, ktorí odpustia, ktorí nechodia v horkosti, budú požehnaní. To, že niekto odíde, opustí partnera, tak ten druhý bude požehnaný, lebo proste a práve cez to nejakým spôsobom bude požehnaný. A keď sa aj ten druhý obráti, aj ten bude požehnaný. Ne? Lebo Boh je dobrý. Boh je dobrý k jednému aj k druhému. Boh je dobrý k tomu, kto veľa ublížil, a Boh je dobrý k tomu aj kto menej ublížil. Lebo je milosrdný, je milostivý. Amen. Proste, čo chcem povedať, akákoľvek kríza, akýkoľvek proste pád, krach, či sa to týka financií, zdravia, čohokoľvek, potrebuješ nad tým prehlásiť. Toto, čo diabol chcel urobiť takúto škodu na mojich deťoch, na mojich financiách, na mojom biznise, kdekoľvek, keď zautočí diabol, urobí rozdelenie v zbore, niekto odíde, nejaká vzbúra, čokoľvek, pastori, vedúci skupín musia sa naučiť zachovať dobré srdce. Vtedy je ťažké zachovať dobré srdce. Začneš pastor alebo vedúci je v pokušení ohovoriť tých ľudí, povedať zle na nich, reagovať tak, ako oni voči nemu reagovali, hej, vyťahnuť zbrane väčšieho kalibru, lebo predsa dobrá medvedica si ochrání svoje mláďata a tak ďalej. Pozri sa, v takých krizových situáciách si daj naozaj obzvlášť v krizových situáciách, keď si pod tlakom si daj pozor, aby si zachoval dobré srdce. Aby si nezatvrdol, nezahorkol, odpustil, jo? Takže, ak zachováš dobré srdce, ak ostaneš vo viere, nevzdáš sa, neustúpíš, budeš prehlasovať Božie slovo, tak začnú sa diať Božie náhody a to, čím diabol zaútočil, práve to si Boh použije. A nepriateľová zbraň sa stane tvojou zbraňou voči nemu a Boh sa tým oslaví, jo. A ukončím zo života cirkvi, zo života prebudenia, alebo to je, čím žijeme. Amen. Lebo poviem ti, každý útok, či je to útok na tvoje financie, na tvoje zdravie, na tvoju rodinu, na tvoje vzťahy, akékoľvek, to není ten hlavný útok. Ten hlavný útok je, aby zahorklo tvoje srdce, aby si bol vyrušený veriť Bohu a hlavne, aby si prestal hľadať na prvom mieste kráľovstvo Božie, aby si nezískaval duše, aby si prestal chodiť na spoločné modlitby, aby si ochladol, aby si zahorkol, aby skrachovala tvoja viera, tvoja nádej, tvoja láska, aby skrachovali a hlavne, aby si neslúžil Pánovi a nezískaval duše pre ňo. To je hlavný účel. Áno, diabol ťa nenávidí dostatočne na to, že ťa chce okradnúť vo finančnej oblasti, že chce zrujnovať tvoje zdravie, najlepšie, keď môže byť ťa zabil, ale to není hlavný cieľ. Hlavný cieľ je, aby si nezískaval duše pre Pána. Aby si nežil na jeho slávu, aby si neoslávil Boha. A toto, hlavne v týchto situáciách, si treba dať teda pozor na dobré srdce, na to, aby si stal vo viere, na jazyk a daj si pozor, aby si sa neodklonil od činenia Božej vôle. Lebo tieto veci sú podradné Božej vôli. Lebo ak naďalej zachováš silný vzťah s Pánom, naďalej budeš uctievať Pána zo svojho majetku, naďalej budeš slúžiť mu, uctievať ho, naďalej budeš získavať duše pre Pána, kazať evanjelium, hľadať jeho kráľovstvo na prvom mieste, všetko toto ostatné, čo ti diabol chcel zobrať, ti bude pridané. A ako som povedal, jednou cestou prišiel, siedmi zuteká. Keď zlodia prichytia, sedemnásobne ti musí navrátiť, hovorí písmo. Dobre, cirkev. Pozri sa, cirkev začala, a to bude posledné, čo si pozrieme, cirkev začala explodovať na deň letníc. Prišlo pomazanie, prišla sila z neba, začalo sa kazať evanjelium, prebudenie, 3000 ľudí uverilo. Potom zázrak pri krásnej bráne, zlata, striebrania, ale čo mám, to ti dám v menejšia kristanzerského, vstaň a choď, postav sa na svoje nohy, začal chlap chodiť, tancovať, tešiť sa. A ďalších, koľko? 5000 ľudí bolo na zozname v cirkvi, hej? Len mužov. Čiže proste cirkev explodovala prebudenie. A toto samozrejme sa diablovi nepáčilo. Čo začalo? Čítame v 4. kapitole. Rozhodli sa, že zoberú do väzenia apoštolov. Zobrali ich do väzenia, zobrali ich na do väzby. Predčasné, či ako sa to volá, tej kolúznej predbežného vyšetrenia. Proste zbili ich, zastrašili ich a zakázali im hovoriť v
Pánovom mene, hlavne o vzkriesení, hlavne o Ježišovom mene, to diabla dráždi. Povedz, budem hovoriť o vzkriesení, budem hovoriť o Ježišovom mene, just. A chceli ich zastrašiť a oni hovoria, Boha treba viac poslúchať ako ľudí. Prepačte, boli bohabojní ľudia, Boha treba viac poslúchať ako ľudí. Začali ich chytať, začali ich prenasledovať, dokonca potom neskôr zlapali Petra. Ale oni poznali tento princíp, o ktorom hovoríme dnes. Čo robila cirkev? Začali volať na Pána, začali sa modliť, začali volať na Pána, začali mu pripomínať jeho zasľúbenia, začali sa modliť a na konci modlitby hovoria, Páne, vystri svoju ruku, nech sa dejú divy, znamenia, zázraky. Posilni nás, daj nám smelo kázať evanjelium. Amen. Takže, čo sa stalo? Pán je verný, posmelil ich. Boli naplnení Svätým Duchom. To miesto sa zatriaslo, kde boli. Haleluja. A čo sa stalo? Prebudenie pokračovalo. Prebudenie gradovalo. Haleluja. Petrové dvere na väzení Pán otvoril. Lebo krem iného, Pán je ten, ktorý otvára zavreté dvere pre teba, ktoré nik nemôže otvoriť, Pán ich otvorí. Takže ich nikto z ľudí nevie zavrieť. Otvoril dvere na žaláre Petra. Otvorí dvere na tvojom žalári, keď budeš stať vo viere. Amen. Oni stáli vo viere. A teraz, čo chcem povedať? Vidíš, prišlo prebudenie, rast a na to prišiel útlak. Prišlo prenasledovanie. Ale potom čítame, čo sa stalo. Naplnili celý Jeruzalém tým učením. Amen. A čo čítame? Náš obľúbený verš, ktorý radi vyznávame v našich zboroch, hej, ktorý pastor Jardo pred rokmi už prijal, ktorý máme uchopený v našich zboroch a radi ho vyznávame, že čím ďalej, tým viac tých, ktorí uverili v Pána, množstva mužov a žien, tých, ktorí sa dali pokrstiť, ktorí boli zachránení. Amen. Halelúja. Množstva mužov a žien. A čím ďalej, tým viac. Pripomínate to niečo z knihy Exodus? Čím viac ich utláčali, tým viac sa rozširovali a rástli. V dejinách cirkvi, keď začne študovať dejiny cirkvi, nielen skutky apoštolov, čím viac sa diabol snažil a náboženskí ľudia a svet utláčať cirkev, pod čím väčší tlak sa cirkev dostala, tým väčšmi sa zradikalizovala, posvetila a tým viac sa ešte rozrastla. V Číne chcel diabol zastaviť cirkev. Vyhnali misionárov, pozatvárali temer všetkých pastorov, rozohnali cirkev a vznikla podomové hnutie, undergroundová cirkev, nie v tom zmysle pejoratívnom, ako my hovoríme, ale podzemná cirkev, ktorá proste nemohli v normálnom režime fungovať veľké sromaždenia, štadióny, sromaždenia, ale kázalo sa evanjelium, budovali sa učeníci a po 20-30 rokoch, keď prišlo uvoľnenie, prišli na to, že viac než 100-krát, 100-násobne bola cirkev väčšia. Samozrejme, odpadli tí, ktorí neboli skutoční kresťania, učeníci sa ešte viac zradikalizovali a vidíš, milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Nebolo to dobré, že prišlo prenasledovanie, ani v prvotnej cirkvi to nebolo dobré, že bolo prenasledovanie. Vieš, ale povieš si, wow. A nie len, že čím ďalej tým viac pribúdalo učeníku, ale zober si tam, čítame, že ešte o to viac divov, znamení a zázrakov sa dialo skrze ruky apoštolov. Proste atmosféra gradovala. A nie len to. Nie len Levita z Cypru, Barnabáš, ale aj mnohí iní predávali svoje domy, auta, pozemky a prinášali do sekty. Halelúja. Apoštolom k nohám. Nie pred finančnú komisiu. Apoštolom k nohám. Halelúja. Just. A teraz, tomu sa hovorí prebudenie. Amen. Tomu sa hovorí prebudenie. To už vie, že je prebudenie. Je dôvera voči vedúcim, kráľovstvo Božie rastie, dejú sa divy, znamenia, zázraky. Amen. Diabol to utláča, čím viac to utláča, tým viac to rastie, exploduje. Ale pozri sa, teraz jedno veľké poučenie. Neznamená, že diabol sa on tak ľahko vzdá. Má roztrieštenú lebku, ale má tiež nejakú vytrvalosť, zdá sa. Lebo, čo sa stalo?
Nepomohli vonkajšie. Nepomohol tlak sveta, nepomohol tlak zo strany náboženských ľudí, začali vnútorné boje, vnútorné tlaky. Hej? Začali reptania medzi, v rámci tej charitatívnej služby sociálnej, ktorú mali medzi vdovami, hej, helenistov a židov, hebreov. Proste začali tam problémy, pnutia, hádky, škriepky, napätia. Oj. Hej, nedobré, lebo diabol rozumie princípu, že keď je dom rozdelený, padne. Hej, snažil sa vnútorne rozložiť cirkev, priniesť nejednotu, ale Boží mužovia dali hlavy dokopy, začali sa modliť, hľadať Pána a prišlo riešenie. Hej, čítame v skutkoch 6.4, že apoštolia robili rozhodnutie, my o to viac sa budeme venovať Božiemu slovu, modlitbe, vyvolili 7 diakonov plných Ducha Svätého, aby bol pokoj, aby bolo všetko zabezpečené. A teda aký bol výsledok utlaku, teda tých vnútorných bojov, rozporov, že znova diabol dostal na frak a to, čo si chcel použiť na zničenie cirkvi, tie vnútorné boje, zasa len posilnili cirkev. Apoštolovia sa viac mohli venovať Božiemu slovu a modlitbe. Diakoni boli, čo proste ďalšia služba bola delegovaná, počet služobníkov plných Ducha Svätého sa rozšíril. Divy, znamenia, zázraky sa už nediali iba cez apoštolov, ale už aj cez diakonov vo veľkej miere. Čiže nielen situácia sa vyriešila, ale cirkev sa dostala do omnoho lepšej kondícii. To je verš 6.4 a vo verši 6.7 čítame, že počet učeníkov začal sa rozmnožovať. Že učeníci sa začali veľmi rozmnožovať. Čiže nebol tam lineárny rast, nebol tam narast, ale bol tam exponenciálny rast. Nie, že začala cirkev rásť, počet učeníkov sa začal rozmnožovať, veľmi rozmnožovať a dokonca aj mnohí z kňazov uverili. Halelúja. Ďaká Pánovi. A to už je čo povedať, keď kňazi uveria, dajú sa pokrstiť, stanú sa učeníkmi, halelúja, presbytermi, pastormi, učeníkmi. To je, tak to má byť. Takže, ale vidíš, aj tak sa to nezastavilo. Hej? Diabol, proste to chcem povedať, že my nesmieme byť prekvapení, že diabol začne stupňovať útoky. Lebo dobre, niektorí túto fázu znesú a potom povedia, kde to je? Pastor o tom kázal, povzbudzoval nás. Ale dobre, šibenica za šibenicou, to nám nikto nepovedal. Tak, aby bolo jasné. Pavol, keď chcel povzbudiť cirkev, povzbudzoval ich ako? Že cez mnohé súženia musíte vojsť do Božieho kráľovstva. Nepovzbudzoval ich, nebojte sa. Verte, keď budeš veriť, že nebudú žiadne súženia. Nem hovorí, nie, cez mnohé súženia. Tomu sa hovorí povzbudenie. Naše povzbudenie je realistické, nie sladké, nie motivačné. Naše povzbudenie je realistické. Evanjelium je tá najlepšia správa zasadená do krutej reality života. Pozemského, prekliatého. Čiže nebudeš spievať tú chválu, hej, potom. Prečo ja sú tak krutý? Prečo som na svete osudom skúšaný? Ne. To není tvoja chvála. Budeš spievať tie chvály, čo Pavel zo Silasom spievali. A tom sa to tiež dobre obratilo však. Takže, priatelia, nie. Vidíš, ale diabol sa tiež nevzdal, ale čo urobil? Ešte začala väčšia opozícia. Hej, takže diakoni. Rukami diakonov zázraky sa idú diať. No dobre, vystrčili ste dopredu diakonov, dobre. A Štefán padol. Za obeť, hej. Proste Štefán proste smelo vydával svedectvo Pánovi, smelo slúžil. Prehral to Štefán tým, že ho diabol sundal. Prehral to Štefán, vyhral to. Vyhral to a ako zvyknú niektorí povedať, keď ho Pán vítal do nebeskej slávy, tak videl nebo otvorené a je napísané, že videl Ježiša stáť po pravici. Inakšie Ježiš je posadený po pravici. To je len také milé. To je jeden kazateľ, hovoril, som si to zapamätal. Čiže Štefán bol zahrdusený pre Ježiša. Hej. A nielen Štefán, ale potom písmo hovorí v 8. kapitole na začiatku, že začalo kruté prenasledovanie. Povedz, kruté prenasledovanie. Kruté prenasledovanie. Ale počúvaj. A v nebi si hovoria. Takže prenasledovanie. Čiže toto je tá šibenica, na ktorej odvisnú. Čo spôsobilo? A zasa to bola zbraň, ktorá bola použitá proti diablovi.
Čo spôsobilo to prenasledovanie? Že nie len apoštolovia, ale veriaci sa rozprchli po celom okolí, po celej Samárii a všade, kde prišli, to boli takí, jak my. Začali kazať Ježiša, začali kazať slovo. Amen? To boli z našej cirkvi. Všade, kde prišli, všade kazali Ježiša. A my sme takí, amen? Halelúja. Všade, kde prišli, kazali Ježiša. A teda už nielen v Jeruzaleme, ale všade. Dovtedy to bolo v Jeruzaleme sústredené prebudenie. Ale prenasledovanie, ktoré diabol myslel, že použije proti ním, Duch Svätý použil na dobre. Amen? To, čo Satan zamýšľal na zle, bolo použité na dobre. Vďaka Pánovi. A začalo prebudenie v Samárii. Filip bol diakon. Odtedy mu hovoria evangelista, lebo mal obrovské prebudenie v Samárii. Hej? Potom číta, že tí, čo sa rozprchli, išli do Antiochie. A vie, že v Antiochii vznikol jeden absolútne misionársky zbor bez účasti apoštolov, z tých veriacich, hej, tam zrazu veriaci pochopili svoj potenciál. Pochopili svoj potenciál, lebo dovtedy boli trošku závislí od apoštolov, hej. Trošku boli v tieni apoštolov, veľkých služobných darov. Ale potom prebudenie spôsobilo, že sa rozprchli a oni fakt im došlo, kto sú v Kristovi. Začali používať autoritu, vieru, zrazu pochopili, že sú apoštolským Božím ľudom a preto im dali tam učeníkom príklad meno kresťania, lebo pochopili, kto sú a naozaj zjavovali Krista. A teraz proste vznikol z toho brutálne misionársky zbor, brutálne som teraz použil správne, lebo to bolo brutálne voči diablovmu kráľovstvu, z toho zboru vychádzali týmy, vyšiel Pavol, Barnabáš, proste Takže, rozumieš, už nielen v Jeruzaleme, už nielen apoštolovia, ale svätí pochopili, kto sú v Kristu Ježišovi. Amen. A použili svoj plný potenciál. Vyšli spod tieňa veľkých služobných darov. A začali chodiť v tej najvážnejšej službe veriaceho. Pochopili, že nie je to väčšej veci na zemi, ako byť synom Božím. Takže, skončíme, to bol kobercový nálet zo strany diabla, ktorý aj tak bol použitý, a teraz atomová bomba, ktorú použil diabol. Hej, keď nepomohol, a tým skončíme. Použil atomovú bombu na cirkev a atomovou bombou bol Saul z Tarzu. Farizej s farizejou. Bigotný farizej, bigotný, náboženský, protivný, tvrdý žid, ktorý miloval Pána, horlil za Pána, ale nie podľa pravého poznania, s tvrdým srdcom neznovuzrodeným, bol presvedčený, že slúži Bohu, ale slúžil diablovi. Pod antikristovským pomazaním prenasledoval cirkev Božiu. Ženy, deti zatvárali, mužov zabíjal, dýchal smrťou, hovorí písmo, ako kruté prenasledovanie. To proste, čo bolo ešte za Štefana, potom sa to ešte vygradovalo, ale aby som to skrátil. Všetci viem, ako dopadlo. Ten meč, ktorý vyťahol diabol na Boží ľud a volal sa Saul z Tarzu, Boh obrátil ten meč. A keď sa Saul z Tarzu obrátil, keď sa tento meč obrátil, stal sa mečom v Pánovej ruke. A stal sa apoštolom Pavlom. Jeden z najväčších misionárov, ktorý je dodnes vzorom pre cirkev, pre svätých, pre kresťanov, pre apoštolov Božích. Je to modelový príklad pre služobníkov Božích a mnohí z neho dodnes čerpajú príklad, vzor. Napísal viac než tretinu Nového zákona. Bol silným apoštolom. Misijné týmy zakladal, vychoval mnohých učeníkov. Proste priniesol prebudenie do celého Turecka. Potom išiel do Talianska, do Grécka. Proste zasiahol centrálne mesta, hej, založil megazbory v týchto mestách, proste v Efeze bolo obrovské prebudenie, z ktorého prišlo prebudenie do celého Turecka. Proste v Antiochii slúžil, vo Filipis, hej, priniesol prebudenie, v Korinte, čo bolo mesto hriechu, nemravnosti, proste bolo tam prebudenie, do Ríma išiel, hovorí, a teraz ešte chcem ísť do Španielska, hej, Macedónia, proste celý tehdajší známy svet. Proste
obrovská služba. Tá atomová bomba, ktorá bola použitá, nemala byť, tá atomová bomba, ktorá bola použitá na cirkev, cirkev ostala uctievať Pána. Nezlakla sa, nesklonila sa, chválili Pána, modlili sa za Pavla, žehnali mu, haleluja, asi áno, lebo keď nasledovali majstra, tak asi áno. A to dalo priestor Svätému Duchu, aby pracoval v Saulovi. A jedného dňa bola zrážka s Božou slávou. A stal sa z neho človek pokoja, otvorený. A hovorí v Damašku učeníkovi Janašovi, je tu človek pokoja. Hej, kde? Tam a tam, v ulici Rovná, volá sa Saul z Tarzu. Hovorí, páne, ty nevieš, kto to je. Páne, vysvetlím ti. Nepovedz sa, my niektorých ľudí pokladáme, že sú tvrdí voči evanjeliu, ale nevieme, že už mali stretnutie s Bohom. Nevieme, že už dnes sú synmi pokoja. To, že bol niekto predvčerom protivný, neznamená, že už dnes nepríjma evanjelium. Ani brat v cirkvi to, že bol predvčerom protivný, neznamená, že už dnes neskrotol a že ho Svätý Duch neobmekčil. No dobre. Ťažké to má diabol s nami. Tak mu treba. Cítiš z toho, že si víťaz? Cítiš z toho, že diabol nemôže, ak ty zostaneš pevný vo viere? Nie dokonale. Proste v milosti, vo viere. Keď aj padneš, povstaneš, lebo milujúcim Boha všetko slúži na dobre. Aj pády, aj zlyhania, aj pad do hriechu, aj brutálny pad do hriechu ti slúži na dobre. Nenahováram ťa na to, ale predstav si, padneš do hriechu, nie ty, niekto padne do hriechu, seba si nepredstavuj. Niekto padne do hriechu a nanovo sa ho Boh dotkne, zažije Božiu milosť, Božiu dobrotu, učiní pokánie a čerstvo nanovo zažil Božiu dobrotu. A finty, na ktorého diabol namotal, už sa nenechá namotať, už je poučený, už je v ňom väčšia Božia bázeň, už je múdrejší. A ak učiní pokánie? Čiže ja ťa nahováram, učiň pokánie, keď si padol do hriechu, ale nemusíš žiť v odsúdení. Boh není proti tebe, Boh je za teba. To, čo diabol nastrojil na teba, lebo ľudia si povedia, áno, to sú tí svätí mužovia, Jozef, aký on žil svätý život, aj Potifárke odolal, ale ja, taký schovadili život, takú vec som urobil, pozri sa. Nie len to, že to boli svätí mužovia a oni obstali, ale dokonca aj tvoj pád do hriechu. Keď toto diabol na teba nachystal, aj ten pád do hriechu sa môže stať tvojim víťazstvom. Ešte silnejšie zažiješ Božiu milosť a ešte autentickejšie budeš hovoriť o Božej milosti a budeš uvedieť ľuďom sprostredkovať. Lebo potešením, ktorý nás Boh potešuje, aj my vieme potešiť druhých ľudí. Povzbudením, ktorým nás Boh povzbudzuje, vieme my povzbudiť druhých ľudí. Amen.